Ale každému musí byť jasné aj to, že týmto spôsobom nás ani nezastavia, ani neodstrašia, ani nezničia. A pre tých, ktorí sa to pokúšajú urobiť, mám jasný odkaz. Môžete sa pokúšať falšovať petičné hárky. Môžete sa pokúšať obmedziť politickú súťaž. Môžete sa pokúsiť zastaviť politický subjekt, ktorý vypovedal oligarchii v tejto krajine vojnu. Ale nezastavíte spontánne hnutie ľudí z dola. Neumlčíte občianske hnutie, nezadusíte spontánne hnutie verejnosti, ktorá má už vašich zločineckých praktík plné zuby. Sen žije a prežije s podporou ľudí. Ideme ďalej, zbierame ďalej. Času máme málo, ale energie máme stále veľa. A nikdy sa nevzdáme. Nastal rozhodujúci okamih, v ktorom ide o všetko. Bijte sa za nás, my sa budeme byť za vás. Ako som povedal na začiatku, dnes sa schádzame v historický deň. V historický deň aj pre nás, pretože dnes štartujeme sen ako široké občianske hnutie. Dnes deklarujeme, že sa nikdy nevzdáme a dnes z tejto platformy, z tohto miesta deklarujeme, že sen žije a vďaka podpore ľudí bude žiť aj ďalej pre Slovensko, pre naše deti, pre našu budúcnosť.